čo som to chcel povedať, že počúvajte, reklamy a všetko. Počúvaj, Davy, chápeš, že oni normálne, ja ti prisahám, posledné 3 streamy, keď som bol na Twitchi, som si to všimol, oni normálne, lebo najskôr som počúval podcast u Trainwrecks, Eddie tam bol, XQC a bavili sa tam, bol tam Max Holloway a neviem kto všetko a bol tam jeden, čo robil pre Twitch a on hovoril, že 60% alebo koľko, že followerov a týchto vecí, že to je nabotované, ten, čo robil priamo pre Twitch. A že z top 100 streamerov alebo koľko, že možno 20 nepoužíva botov. Že všetci botujú jak kokot a že... A teraz si hovorím, že dobre, nejak tam pokračovala debata, blablabla, kľudne vypočítam podcast a potom ja som teraz bol na Twitchi dneska a normálne pustím stream, ty kokos, bavíme sa čosi a dal som túto scénu, kdesi